Účastníkov medzinárodnej konferencie o aktuálnych otázkach v sociálnej sfére oficiálne prijal primátor mesta Ján Voľný. Vo svojom príhovore vyzdvihol, že imič Spišskej Novej Vsi ako akademického mesta podčiarkuje aj poriadanie odborných konferencií na najvyššej akademickej úrovni. Po ukončení oficiálnej časti na radnici sa začal prvý deň pracovného rokovania v kongresovej sále hotela Metropol. Dnes prebieha plenárne rokovanie, kde vystúpia najvýznamnejšie osobnosti poľskej sociálnej pedagogiky a sociálnej práce, ale aj osobnosti z Českej republiky a samozrejme aj osobnosti zo Slovenskej republiky. Druhý deň konferencie bol určený na pracovné stretnutia v jednotlivých sekciách. Určite budú aj ďalšie zaujímavé sekcie, ktoré budú odpovedať na otázky výchovy, edukácie mladých ľudí, detí. Máme takto jednu zameranú sekciu. Iná sekcia je zameraná na sociálnu patológiu v súčasnej spoločnosti. Napríklad nás takisto podobne ako Českú republiku a Poľskú republiku trápi problém nezamestnanosti. Na konferencii odzneli príspevky, ktoré sa dotýkajú priamo sociálnej praxe, ale na programe boli aj otázky čisto teoretické. V tomto prípade vedeckým problémom sú vzájomné vzťahy medzi sociálnou pedagogikou, sociálnou prácou, sociálnou andragogikou. Ja mám nádej, že táto konferencia prispeje k novému pohľadu na vzájomné prepojenie, vzájomné vzťahy týchto stále zatiaľ samostatných disciplín. Jedným z praktických výstupov vedeckých konferencií býva zborník jednotlivých referátov. Očakávame, že zborník, ktorý vyjde z tejto konferencie, bude takým východiskom pre praktikov v oblasti sociálnej práce, sociálnej pedagogiky a odpovieme mnohým na otázky, ktoré ich trápia a ktoré trápia v praxi a ktoré naozaj my sme kompetentní a povinní riešiť my odborníci z vysokých škôl. Konferencia sa poriada od roku 1991 každé 2 roky a v tomto roku sa hostiteľom poprvýkrát stala Spišská Nová Ves, pomerne mladé mesto na akademickej mape Slovenska.